Minulý týždeň sa stalo hitom internetu video z košického sídliska Furča. Počas nočného zákazu vychádzania sa na zastávke pri hlavnej ceste oddávala neznáma dvojica milostným radovánkam. Okolo idúci a vodiči si ich nakrúcali, trúbili a ich povzbudzovali. Polícia síce k incidentu privolaná nebola, no dvíha varovný prst. Kto vyvoláva verejné pohoršenie vykonávaním pohlavného styku alebo exhibicionizmu alebo iných patologických sexuálnych praktík, potrestá sa odňatím slobody až na 3 roky, uviedol hovorca mestskej polície. Na internete sa objavilo množstvo fotiek, medzi nimi aj táto. Takže... Ježiš, to je dačo hrozné. To je. Ano? Ako to hneď sa všetko objaví? Na to? Ukážem ti hneď. Tuto diváci, ktorí nevedeli ako ja. No. Mišo, aj vám ukážem. Mňa to nepohoršuje. Ja sa nevzrušuje, som myslel, že ideš povedať. Mňa to už nevzrušuje. Mňa na tom zaráža tá jedna veta, ktorá tam je, že polícia k incidentu privolaná nebola. Počujte, toto je podľa mňa, keď tí záchranári, čo teraz strávili pred Národnú radu, že 14 minút a boli predvolaní na políciu, pokutu dostali, toto je cesta pre nich. Na budúce, keď budú toto organizovať pekne v dvojiciach, rozdať si to pred Národnou radou, ešte aj ľudia prídu, budú ich pozbudzovať, budú trúbiť. Takto to mali oni riešiť. A nakoniec ani polícia nebude privolaná. Ale chcem povedať jednu vec, že ono, treba si na to dávať pozor, lebo nie vždy to, čo sa javí ako sex na verejnosti, aj sex na verejnosti je. Ja som raz bol takto v obchodnom dome, som nakupoval nejaké oblečenie a zišiel som okolo tých prezliekacích kabín. Zase len počujem znútra, že no čo, už to vošlo? A ja som tak pozrel, počal, že čo na tom, že a čo, ešte ťa to trošku stláča, alebo tak... Tak počujem, že no, neviem. Tak počkaj, jemne pritlačím. Lepšie? A vzadu? A no, keby si mal očíslo väčšie. Ja zrazu, že ježiš, máš čo. A po chvíli vyšiel von pán s topánkami. Tak sa mi uľavilo. Topánkami z kabinky, výborné. Áno, tak som sa zľakol, že čo ty tam stvárali. Čiže treba, naozaj, netreba súdiť. Poďže aj táto fotografia, čo keď len on naozaj, že skúšal nové nohavice. Áno. Ale evidentne. No. Policajt v krovi vymakol nejakého chlapíka večer po tme a kričal, čo tu robíte? A ten chlapík hovorí, súložím. Hej, tak súložiť sa tu teda nesmie. Dajte 50 eur pokuty. A chlapík zavolal do toho krovia po tme a hovorí, Terka, nemáš pri sebe 50 eur? A policajt povedal, tak vy ste tu dvaja? Tak to bude 100 eur. Pozeral som na tú fotku a naozaj v tom čase v Košiciach bolo pod nulou. A ja si myslím, že tento pán by práve že mal dostať cenu za to, že sa mu vôbec podalo vstýčiť trolej. Akože na zastávke. V tej zime. Na zastávke trolej, akože trolejbus. Veľmi si to... Kulantne. Ale zoberte si to, že keď sa toto deje počas lockdownu na tom sídlisku a v čase zákazu vychádzania, čo sa deje na tom sídlisku počas normálnej prevádzky. To je Sodoma Furča. Normálne toto. Na každej zastávke, podľa mňa. A už, ale keď sa jeden volá Furčan. Furča, čo už sa tam ide? Nech mi prepáči ako Žičania, ale mne to evokuje presne túto situáciu, jak je v tom detskom vtipe, že si Slovák na Niagare, Rus, Američanov, čo vám tá Niagara evokuje? No, to poznáte určite. No. Že to je tá síla pohybu, energia. Rus hovorí, budovanie komunizmu a Slovák hovorí, no, to je súlož. A ako vám to napadlo? Ja to mám stále na mysli. Takže stále o toto ide, že tá Furča naozaj evokuje. Furča dziga. Furča Rus je dziga. Taká tá metafora, že dvíha varovný prst. To, na to už narazil trošku. Michal, nebudem to opakovať. Preboha, čo...
Ale... Trole je trole. Ja som ešte nikdy nenarazil na prst. No tak mne to tak... Pozri sa, vám trolej mne prst a kto vie, čo jemu. No ale nechajme ich, je sloboda prejavu. Ale nerozumiem jednému, že pohoršenie vykonávaním pohlavného styku, exhibicionizmu alebo iných patologických sexuálnych praktik. To ako... patologické ťa. No nie, tak vykonávanie pohlavného styku to je patologický jav. Niekedy. A prečo je nás tak málo na Slovensku? Však to je normálny prejav. A to robíte inak. V Márnici? No tak, no. Dobre. To je pravda. No. Ale neklaď otázky, Mišo sa vynájde. V súvislosti s tým, čo sme mali s tým hlienom v nose, čo keď ju iba zbavoval nosného hlienu? Aj to je možné. Nie? Že mala upchatý nos, tak si povedal, nemôžem dýchať. Pod na zastávku, ja som zdravotník, ja to zariadím. No a prichytili ho pritom. No. Nie, toto je jasný odkaz MHD. Keď začnú jazdiť na čas, toto sa nebude diať. To je... Aj to je uhol pohľadu. A možno si dobrať, že to bude zástavka na znamenie. Toto, že bolo znamenie. A on nezastavil.